skutočne dokáže iba Pán. Opäť jeden z jeho kúskov, keď natiahnutú stuhu. Výška to bolo povedať. Z ľavej strany nalietava do skutočne malej výške, by vám predviedol svoje majstrovstvo len na chrbte, skutočne v minimálnej výške. Takto to snad dokáže iba Zoltán Vereš. Sekané výkruty v skutočne minimálnej výške. Laik by povedal pri pohľade na klesajúcu vietor. Vďaka dymovému hadovi neuveriteľné. Tlačený prv. Spravené pre svoje potreby. Minimálne na oblohe nad Sviačom. Myslím, že sa zhodneme všetci tu na letisku Sviač, že takto spoza stromov to dokáže len on, len Zoltán Vereš. V týchto chvíľach poďakovať. Je to záverečné defile skutočne vo výške snad 5 metrov. No, Jaro, 5 metrov asi by som sa bál postaviť. Pozdrav divákom pri lete na chrbte, neuveriteľné. Takže snad vás ani nemusím vyzývať k tomu, aby ste prejavili svoje uznanie